by som to mal byť sám, ja nenavarím nič. U Davida dneska nebude obyčajné varenie. Ja by som im objednal jedlo. Hopa! Tak slízal, že to tak je. Však to tam strúhali jak zema. Proste bolo to naservírované škaredo. Celkom na mňa spravilo dojem s tou hľuzovkou. Troška aj ty ho môžeš skritizovať, nielen my. Dobre, to meso je určite oveľa lepšie ako to tvoje. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.